Vítaj pri ďalšom videu, ktoré vzniklo neplánovane. Výstižný názov, ktorý v sebe ukrýva kus pravdy. Zlé počasie neexistuje. Limitujeme sa v skutočnosti sami vlastnou hlavou a vďaka tomu neraz prídeme o nádherné scenérie. Totižto vystúpiť z komfortnej zóny ide nie ľahko, ale keď to dokážeme, posunie nás to turbo efektom vpred. Konečne som sa k takémuto počinu dokopal tiež a tak v tomto videu slnko a modrú oblohu neuvidíš. Za to uvidíš, že aj taký vietor, dážď a blato majú svoje čaro. Vlastne ešte neviem ani kam idem. Viem, že chcem ísť pozrieť Panovú lúku a Green Point. Ľady v mojej hlave sa začínajú lámať už pri výstupe na Green Point, kedy som sa rozhodol pobehnúť si a s točením to skúsiť dať od ovčia do hodiny. Nejde ani tak o to, či to dám za hodinu alebo dve. Táto myšlienka vo mne vytvorila akýsi spúšťač a moja hlava prestala bojovať s myšlienkami, či áno, či nie, čo ak, alebo na čo vôbec. Vychutnal som si to a aj preto nasledujúce momenty budeš počuť funenie vo videu, lebo dnes som práve teraz opustil komfortnú zónu a rozhodol sa posunúť ďalej. Ani som neveril, že pod Green Pointom, nádhernou rozhľadňou, som pod hodinu. Haha. Nad starou banickou obcou Kluknava sa tyčí majestátna rozhľadňa Green Point. S výškou 35 metrov pôsobí ako dominanta celého okolia, ponúka očarujúce výhľady na krajinu. Green Point je špecifická svojím spôsobom výroby energie. Ako jediná rozhľadňa na Slovensku využíva prírodné zdroje, konkrétne silu vetra a silu slnka na výrobu elektrickej energie. Táto energia sa potom môže využiť pre nabitie elektrobicyklov alebo mobilných telefónov návštevníkov priamo v objekte rozhľadne. Rozhľadňa Green Point je výnimočná aj svojím nočným osvetlením. Vďaka LED, obrysovým a líniovým svietidlám je objekt výrazne viditeľný aj po západe slnka. Osvetlené sú aj schodisko a vyhliadková plošina, ktorá ponúka nezabudnutelné pohľady na nočnú krajinu. Opúšťam túto nádhernú rozhľadňu a telo ma nabáda k rýchlej chôdzi a miestami behu. Nie žiadne stádo divých chrochtáčov ma nenaháňalo a dokonca ani medveď jogy nie. Sám neverím tomu, čoho som schopný, keď si prestávam konečne v hlave tvoriť bariéry v podobe limitov. Cestou stretávam nádhernú salamandru. Moje kroky a polobeh ma vedú na vrchol koľvek, kde sa s istotou blížim.
tu sám. Vlastne človeka dnes nestretám. Sú tu okolo mňa lesní obyvatelia, no nemám strach ani pochybnosti. Na koľveku mi ale akýsi pochybný tvor na dvere mojej hlavy klopkal. Vravel mi, že na rozsypanú skalu to nestíham. Aj tak tam nebude výhľad a že idem sám a okolie je čistá divočina a skaly mokré. V duchu som sa zasmial a v ten moment som mal jasno v tom, že dole z koľveku nejdem. Chuť prejsť jeho chrbtom sa z 10 násobila a už som si aj jeho krásami vykračoval. Vrch Koľvek s nadmorskou výškou 800 metrov nad morom sa nachádza severovýchodným smerom od obce Kľuknava. Na skalnom hrebení spomínaného podcelku sa nachádza skalné mestečko Koľvek, ktoré tvorí hlavná vápencová skala a prudko klesajúce okolité vápencové skaly s mimoriadne strmými svahmi od 20 do 40 stupňov. Dĺžka skalného mestečka Koľvek je asi 1 km a spolu s vrchom Koľvek tvoria jeden celok. Skalné mestečko sa tiahne po spomínanom hrebení od vrchu Koľvek juhovýchodným smerom. Hrebeň Koľveku. Krása. Furt krkom. Furt po hrebení. Krásne skaly idú až dolu. Hrebení, kričky, čučoriedok. Nice. Chodník je pôvodný z Kľuknavskej strany na roháčku. To starý chodník, ktorý sa už teraz iba veľmi málo používa. Väčšina ľudí chodí po novo vyznačenom, čo je škoda. Ich škoda. Krásna divoká príroda. Nádherný úsek.
Krásny hrebeník. Tak žeráme sa vyššie. Tento čiastočne výhľadový vrch a jeho skalný hrebeň ponúkajú krásne pohľady na okolie. Vrch Koľvek a skalné mestečko Koľvek, ako aj okolité lesy a lúky sú plné lesných plodov, húb, čučoriedok, brusníc, lesných jahôd, černíc, malín a rôznych liečivých a chránených rastlín. Krása, krása. Hraniček. Dolu. Stávky sa šmýkajú. Snad to že tu dialo. To je nedávne. Za nás. Opa. Tak to vyústilo takú cestu. Jedna, druhá. Pekný opar. Krása. Topánky mokré. Nevadí. Tamto v poľovníckej chate Smelý Srnec. Tam ja namierené nemám. Ja idem smerom na Rozsypanú skalu hore cestou vybaveníčko normálne. Hrnec. Ten guľa zvariť. No dobre, ideme dál. Taká zvážnička, ktorá by sa mala napájať na odroznačený chodník od poľovníckej chaty Smelý Srnec. Krásny stupáčik. Tu napravo do mňa pobehuje jeleň. Odsad ako dobiehame. Asi ma tiež namiereme na Rozsypanú skalu. Hlavne ešte, keď je tu hmla a poprcháva, tá najkrajšia atmosféra.
pravej strany sa za chvíľku bude napájať značka turistická od chaty Smelého Srnca každú chvíľku. Máme tu spojku, modroznačený turistický chodník z Kľuknavy na Rohačku a za chvíľku sme na rozsypanej skale, aj keď výhľady je jasné, že budú, ale pod zaštitou hmly. Ale nevadí, išlo mi o to si tu vybehnúť hore a naspäť dole do Ouča. Ale aj toto má svoje čaro určite. Tak sme na výhľade rozsypaná skala. Potom trošku ďalej je samotný bod Rohačka. Ale tam už namierené nemám. Tu na to otočím. Ešte to dám hore ku krížu. Kúkneme do doliny na Opar a ideme dolu. A to je kríž na rozsypanej skale a dolu za normálnych podmienok nádherný výhľad by bol, ale momentálne bez výhľadu a s nádherným vetrom. Šupa, dobre. Čeknem štatistiku. 700 výškových zatiaľ nastúpaných a už asi stúpať nebudem, už len klesať. Odchádzam z rozsypanej skaly s úžasným vnútorným pokojom, nabitý pokorou, vďakou, že tu môžem byť a celý happy. Batéria na hlavnom mobile sa minula a tak točím na záložný, ktorý má všetko super okrem kamier. Cestou z rozsypanej skaly dolu, behom, klusom. (19:22) asi 3 km od cieľa ešte. Krásny hustý les. Sem tam popiskujem do istoty. Už je predsa po 19. a lesní obyvateľe v takomto čase už vychádzajú z úkrytu. Radosť ísť. Počujem aj psov. Ešte to, že bežím v dedine. Víťaz to na Ouče. Ja pojem tam autom domov. Pohorie Branísko. Vzadu za tými kopcami pohorie Bachúreň.
Tak. A to tam je Renek auto, tam ako vidíte. Družstvo. Tak tam idem. K tomu družstvu. To je vôňa. Vôňa dediny. Vôňa dediny. Polkruhový prístrešok. A kedy sa tu pásli, ale už zišlo z toho. A tu križová cesta. Dvanáste. No, ja už iba dolu. Máme 19:42. Tak ja už sa blížim do svojho cieľa. Ovčie. Za dnešok 728 výškových. Užíme. Ďakujem ti za pozretie môjho videa. Pokiaľ si vydržala až do konca, máš fakt na štandardnú výdrž. Už teraz sa teším s vami na spoločné putovanie ďalším krásnym miestom. 72 hodinová regenerácia, no krásne.